fúkni. Rob. Nie. Daj jej prst, daj. Nedávaj prsta, čo Ale nič sa nestane, nech tam dá. Aspoň na to príde, že to je horúce. No daj ty, no tak ty na to tiež prídeš. Nepopáli sa. Daj ty Popálali sa z toho malého plamenia. No daj ty, vyskúšaj. Jurko, poďme fúknuť. Poď, mamičko, daj. Odko jazykom hlási, nedám. Ty dám, No daj. nech svetelka nám dá. A však ona ešte nevie fúknúť na povel. Tak spolu bude. No ešte raz a ja fúknem zďaleka a to bude vidno ako. No. No. Že je z opačnej strany. Áno. Poďte ho chytiť, fuj, jak tu je zadýmené. Ja viem aj z tej strany. No. Ale vôbec ťa tam nevidno. Nie. No povedz, Jurko, fúkni. Ale prečo máme klamať potom v budúcnosti? Však má hra nie? Však to je v pohode. Ale on má ovládač pred sebou. Jurko, odštartujeme Jurko, sa? ovládačom to vypí, sviečku. Jurko, priprav sa, hej. Robíš Na 3. Nechce. Raz. Však nemusí to iný robiť, teda čo bude. Dva. Dobrý.